Môžu vyzvinúť v závere druhej prestávky priamo na ľadovej ploche. No a aspoň vidíte, aké kvalitné auta vám predstavujeme. Dokonca to dokážu vyrovnať aj na klskej ľadovej ploche. A že vraj ľad v stylaréne nie je dostatočne klský. No tak toto sme vám vybavili ako veľké prekvapenie, aby ste sa dokonca aj vy trošku zabavili. Skúsime, čo s tým urobí naša vrana. No, že ho tam trošku potlač. Ale aspoň vidíte, ako dokáže Mercedes v tej správnej chvíli pribrzdiť. Tak mu zatlieskame, toto bola špeciálna klská jazda a dobre ste videli, že aký je Mercedes bezpečné auto, pretože ani raz sa mu nepodarilo nabúrať. Takže necháme radšej našich pánov na rolbách, aby nám upravili ľad a o malú chvíľu... Mercedes, taký ako žiaden iný.